Počúvaj, nie, to je úžasné. To je svietla, to si zobrala široké, za muža. No tu budeš teraz široké duše? Áno. No. Ale on prišiel za muža. Aha. Ona je na cestu bez muža. Kávika, mal som si dať kráťa, si mal spotený je sliepý už. Počúvaj ma. Nechcem vidieť, ako by vyzerá pokojsko. Po prvej ide. Sauna. Miro, a čo budeš žrať? Budeme hrať tú ženskú, čo sa líči. Potom budem hrať lyžiara. A skončím a teda zase začneme robiť stranu větru. Nie, ja som si bol ladiť sladké drevo. Nie, už aj. Čo si? Už včera. A toto ja nemám. Máš? Nemáš. Mám tu ide sladké drevo na bezpečnosti. Vy kantorovci máte? Už máme, Kávika máme 3. Máš? Kávika má, ona je naskazová, ty nemáš na si dát. Ďakujem. Kávika ja mám. Zaslúžiš si. Veď si tu zopár miloval študenie kantor. On sa hamí. Keď sa kažem ako pretiaľ, ona sa hamí. Vypni to, ja ti niečo poviem. Poslouchej, vypni to, ja ti